Tuto na záchode je taký flak nejaký. Má to tu taký backrooms vibe. No tak toto, to čo je preboha, to tak má byť? Či to také dobre umyté to? Aj toto je také trošku nechutnejšie. A toto je fakt také, že sa to neutieralo. To sa zapína. Toto nechápem, ako to fakt, že... Nejaký soplík. Čaute všetci, vítajte u dnešného videa. Dneska pôjdem do najhoršie hodnoteného hotelu v Bratislave. Keď som to pozerala, tak bolo akože druhý najhoršie hodnotený. Ja som tam už raz bola som tam raz v roku 2023 na 2 noci. Našla som nejaké vlogy na YouTube, ale nikto tam neprespal. Všetci, čo tam boli, tak potom hneď odišli, tak ja som už povedala, že ja tam musím prespať. Jediný dôvod, prečo by som odišla odtiaľ, že by som tam fakt nespala, by bol, keby tam boli nejaké bedbugs, akože nejaké postelové hmyzy, ploštice alebo nejaké šváby alebo nejaké myši alebo nejaká zasratá posteľ. Keby fakt to bolo, že moc zle, tak tam nezaspím. Ľudia píšu, že to tam je špinavé, smradlavé, že to tam nie je bezpečné. Videla som dokonca, že niekoho tam poštípali nejaké ploštice alebo nejaké bedbugs. A ešte som videla dokonca takú recenziu, že niekto si odtiaľ doniesol ploštice domov. Čo je insane, ak je to real. Ale recenzie môžu klamať. Lebo niekedy ľudia zoberú niečo, že je strašne zlé. Napíšu úplne zlú recenziu, aj keď pritom to také hrozné nie je. Ešte vám chcem povedať, že keď som tam bola prvýkrát, tak to fakt nebolo dobré, že bolo to špinavé, bolo to smradlavé, bol tam hrozný smrad. Dokonca ten posledný deň sme nedokázali ísť ani na záchod, sme to tam sprejovali, neodchádzal ten smrad, bolo to úplne, že hnusné, ale zase bolo to dosť lacné. Ja som vtedy zaplatila za 2 noci iba 35 eur. Teraz sme za jednu noc za 2 ľudí dali 45 eur. No uvidíme, aké to bude. Bojím sa toho, že čo tam nájdeme. Hlavne dúfam, že sa tam bude dať prespať, lebo fakt sa mi nechce hľadať iné ubytovanie. Hi guys, takže už sa nachádzame pred hotelom Motyl a ideme dnu. Trochu sa bojím. Trochu mám z toho stres, keďže už som tam raz bola a tí ľudia na recepcii boli strašne divní, tak mám stres aj z nich a mám stres z toho, čo nájdeme na izbe. Oni nás zobrali do izby, teda tá teta, bez toho, aby si vôbec potvrdili, že či naozaj máme tú rezerváciu. To je dosť divné podľa mňa, lebo v každom hoteli, vieš, musíš dať, že občiansky alebo niečo. A ešte k tomu sme si rezervovali inú izbu a dostali sme inú izbu. Čo je zaujímavé je, že ja som tu bola pred 3 rokmi, a dostali sme vtedy presne túto istú izbu. Ideme si teraz za room tour a pozrieť sa na to, že či to tu vyzerá lepšie ako pred 3 rokmi. Inak nie je tu smrad, čo je divné, lebo všetci písali, že tu je smrad a ja keď som tu bola naposledy, tak tu bol strašný smrad. Celkom to tu vonia, akože podľa mňa, že je tu taká vôňa ako po čistom prádle. Steny sú tu takéto zadrbané, obité. To máme akože parapetu, ale neviem, že či to je špina, alebo hej, takéto je špinavé. Tuto máme nejakú poličku. To tak má byť, isto nie. Tam niečo chýba, tu tak hore isto. Tuto máme akože dosť veľa prachu, podľa mňa aj nejaké omrvinky, takže toto sa neutieralo určite. Tu je nejaká doska. Ale akože rúžový radiátor, celkom cute. Potom tu máme takýto šuflík. Veľmi ťažko sa otvárajú, že keď chcem otvoriť ten šuflík, tak sa celá tá skrinka posunie. Sú tu nejaké poháriky, z ktorých by som určite nemala. Kachličky sú zadrbané, to ani by som nečakala, že by utreli kachličky. To sa tiež inak bojím trošku, že tá vaňa nie je umytá podľa mňa. Ako neviem. Naposledy, keď som tu bola, tak to strašne na záchode akože smrdelo. Tuto na záchode je taký flak nejaký. Ako tie steny sú fakt, že riadne špinavé. Podľa mňa. Spraví smell test uteráku. Keď som tu bola, tak tie uteráky strašne smrdeli. A teraz akože ani nie. Sú tu nejaké flejačky, no. Nejaké biele. Neviem, či z pasty. Dúfam, že z pasty. To je skôr taká osuška. Chceme pozrieť, že či tu nie sú náhodou nejaké bedbug. Tak to
tu máte ešte nejaké, keby ste sa chceli prikryť. A toto vyzerá trošku také, že no, špinavšie. Tu máme nejakého mŕtvého. Také žlté. To radšej ani nechytaj. Táto posteľ vyzerá, že v pohode asi. Toto bude to mrať, lebo to je veľké flákavé. No takže ja som čakala, že to bude horšie asi. Lebo keď som tu bola minule, tak to bolo horšie. Fakt to bolo, že horšie, že tu bol úplne smrad. Ale možno ten smrad príde, lebo my keď sme tu minule boli, tak ten smrad prišiel až ráno na druhý deň. Že až potom to začalo úplne smrdeť. Tam zo záchodu úplne šiel taký smrad. Taký smrad odtiaľ išiel ako kapusta. Úplne zle nám z toho bolo, ani sme na záchode mohli ísť. Aj toto je také trošku nechutnejšie, by som povedala. Oni neumývajú tieto, lebo keby to utierali, tak by tam bolo vidno také šmuhy po utieraní. A toto je fakt také, že sa to neutieralo. Oni to tu čistia podľa mňa len tak povrchovo. Že len tak na oko. Toto, neviem. Také to je. Či to vôbec funguje. To ako sa zapína. No ja som to odrbala. Čo teraz? Ako sa toto akože zapína? Aha. Ja som to chcela zapnúť a mi to v ruke ostalo. Fuj. No tak toto je trošku. Ale skús to zapnúť. Či to... Ideme kúknúť ešte na chodbu. Podľa mňa akože obliečky perú. Ale videla som recenziu, že nie. To je len taká práčovňa. A tá práčka je riadna. To je riadne random, že to je... Ako toto vyzerá také, že neviem. Také, že akurát sa to asi umýva. Tu máte nejaké akože výživové doplnky a môžete si ich tu kúpiť. Ešte tu pôjdeme kúknúť toto WC. Tu má byť nejaké vecko. Tu už je smrad. Fuj, toto jebe. Tu už je smrad. Toto je nejaké vecko pre všetky. Taký obraz. Nejak divne sa to splachuje, to tým, co mám akože splachať. Čo za kľúčenka. Nejaké dva chlupy, akože. Aha, tu je ďalšie vecko. No tak toto, ježiš, to je riadny pavúko. Riadny pavúčisko. Joj, to je nejaká... A tam je ďalší pavúk, oni sa kamarátia. A to majú celkom dobrý spot, nie? Čaute, pavúci. Prešli sme sa po hoteli a myslela som si, že to je trochu väčšie. Je to také, že sú tu také uličky kadejaké, ale nie je to moc veľké podľa mňa. A videli ste, že tie záchody dole, tie vyzerali hrozne. To boli nejaké akože spoločné, hej, a to vyzeralo otrasne. Tam bol smrad, špina, pavúky. To bolo oveľa horšie ako tento záchod, čo máme tu. No, rozmýšľame, že sa pôjdeme spýtať, že či nám nemôžu dať tú izbu, ktorú sme si kúpili, lebo my sme si kúpili izbu, kde je jedna veľká posteľ a tu sú dve oddelené postele. Z toho jedna je nechutná, takže sa na nej nedá spať a táto druhá je malá. A ešte by som si chcela preklepnúť aj inú izbu, že či nám náhodou nedali nejakú izbu, že túto izbu len upratujú, alebo majú zo pár izieb, ktoré upratujú, ostatné sú také, že... Vieš, že čo nám povedia, že či tá izba nie je uprataná, alebo čo, ale ona má byť uprataná, keď my sme si na dneska bukli tú izbu, tak ona má byť dneska uprataná. No, takže možno by som sa šla spýtať aspoň. Keď nám povedia, že nie, že buďte v tejto, tak ostajeme v tejto, no. Takže už nám dali druhú izbu a hej, máme druhú izbu, takže idem vám urobiť room tour a toto je taká viacej luxurious izba, lebo tu máme aj televízor a mal by tu byť aj ventilátor, dúfam tu je.
lebo je tu horúco strašne. Že toto je také, že nie je to také dobre umyté celkom. Také to je, že je zadrbkané, asi iba vodou umývajú. Ideme hlavne pozrieť posteľ, lebo to je podľa mňa, že najdôležitejšie. Posteľ. Joj? To je také asi sa im tam diera spravila, tak tam dali takúto vyšivku. No, toto je taká staršia posteľ a je na tom tá plachta, tak asi v pohode. No tu sú nejaké bodky. Sú tu nejaké bodky, ale to vyzerá, že to sú len nejaké, akože, ako sa to volá? Omrvené zlatky. Nejaké nitky, ústričky, žmolky. Zase tu sú také poličky, že ty ich chceš otvoriť a oni proste celé sa to posúva, keď sa to snažíš otvoriť. Keďže toto je luxurious izba, tak tu máme aj sviečku, čo je dobré, lebo nám tu nepôjdu večer komáre a môžeme svietiť. Čo je tiež toto. Toto nechápem, akože fakt, že nikto... Čo to je? Smrdí to tu po nejakom chlóre alebo tak, po savu. Inak podľa mňa by bolo lepšie, keby tu boli sprchové kuty ako vane. Lebo mne tá vaňa príde taká trošku, že nemám rada vane v hoteloch alebo takto, pokiaľ to nie je taký, že čistý hotel. Záchod taký, no neviem, ako u takého doma. Nejaký soplík, nevadí. Tuto máme stoličku a hej, písací stôl pracovný. A ideme dať test na telku, že či funguje a čo na nej ide. Tu v šuflíkoch sú akože také smietky. Neviem, zapla som telku a vôbec nefunguje. Tento ovládač je tiež dobre zadrbaný. Inak oni tu podľa mňa majú, že jednu upratovačku a ona nestíha, preto nám dali inú izbu. Proste nebolo to upratané, aj keď check-in je od 3. Takže o 3. by to malo byť. Že keď prídete o 3. tak to má byť upratané, ale ona povedala, že nestíha to upratovať nejak alebo také niečo. Tak ak tu majú jednu upratovačku, tak to je podľa mňa dosť málo na všetky tie izby. Čaute všichni, ideme spať. A viac vám poviem ráno, lebo teraz akože nič sa neudialo. Ideme rovno spať, takže dúfam, že nás nič nezožere cez noc. Good morning, guys. Neviem, či to je good morning. Tak ako som vám hovorila včera, že to tu nesmrdí, tak to tu začalo smrdieť. Dneska ráno to tu začalo smrdieť ako zatuchlina, dosť akože taký výrazný smrad. Dávala som si aj sprchu, chvíľku išla teplá voda, asi, ja neviem, 2 minúty a zrazu nešla vôbec, aj keď som dávala teplejšiu, tak proste nešla, šla už iba studenšia. Inak tá sprcha je trošku taká, no, taká nechutná. Takže teraz tu je smrad. A ono ako keby každým ránom sa ten smrad zhoršuje, lebo ja keď som tu bola predtým, pred 3 rokmi, tak ten smrad bol, že prvý deň sme prišli, bol trošku smrad, druhý deň ráno bol riadny smrad, tretí deň ráno bol taký smrad, že už sa ani nedalo do tej kúpeľne ísť, lebo hneď ma nadrapovalo a to podľa mňa ja akože zvládnem, že je dosť veľa smradu, že tu je smrad, ale dokážem tu dýchať, ale vtedy tu bol taký smrad, že ani dýchať. Takže moje pocity z tohto hotela. Bola som tu 2-krát a už by som tu asi 3-krát nešla, ani nepôjdem, to neviem, čo by sa muselo stať. Príde mi, že je to trošku lepšie ako ten prvýkrát, čo som tu bola, že tá čistota je trošku lepšia, alebo teda tá špinavosť nie je až taká veľká, lebo nie je to tu, že čisté. Že keby som mala tento hotel ohodnotiť od 1 do 10, tak im dávam 1 plusový bod za to, že je tu check-out do 11. a ja všade, kde som bola doteraz, tak bol check-out do 10. Neviem, ktorý čas je taký, že
štandardný, ale podľa mňa o 10. A druhý plusový bod je za to, že to je také iné, že to je zaujímavé, ale neviem, ešte dám tretí za to, že boli na nás milí, aj keď prvýkrát, keď som tu bola, tak boli strašne divní tí zamestnanci, akože fakt boli takí weirdos, ale tentokrát boli milí a boli ochotní, takže dávam tomu 3 z 10. Lebo neviem, čo iné by som tu ešte dala plusové body, no. Podľa mňa je to také férové, no. Dajte lajčík, odberík, dajte mi followík na TikToku a chcela by som robiť viac takýchto videí, že chodiť po hoteloch. To je taký môj sníček trošku, lebo neviem, baví ma to. Takže dajte mi odber, aby som na budúce mohla ísť za odmenu do najlepšie hodnoteného hotela. To by bolo dobré.